takže tunel Branisko. Ideme, kde ideme? V Spišský Hrhov. Spišský Hrhov? Áno. Spišský Hrhov. Ideme pozrieť nejaký, čo to, kaštiel? Ideme kaštiel pozrieť nejaký. Uvidíme. Kaštiely zvyčnú byť veľmi pekné, nie? Takže uvidíme ďalej. Takže sme došli do Spišského Hrhova. Čo tam píše? Aha. Asi to len tak zvonku, lebo vnuka sa určite asi nedostaneme. Nebude sa dať. Určite. Svieti slnko, akurát tam je väža aj s hodinami.